Takže ahojte, tu je Kerut a ja vás vítam u mojho nového videa. Vlastne toto je moje úplne prvé video z Minecraftu, ja budem začať Minecraft a akože budeme teda si tu budovať nejaké aj hradby. Teraz som to tu práve spawnul a ja by som si na začiatok urobil aj nejaký vlastne domček z hliny, aby mi to vlastne som prežil aspoň pár dní. Potom budem musieť aj loviť. A tak no. Tak, zoberieme hlinu. Dobre, mám 19 hlín. Ešte toto by som mohol niečo ako... A to je vajíčko. Hodím to po krave. O, tu sú nejaké pekné kodíky. Ľudia, tam je väznica, ty kokos, no tak to si tam asi zoberiem aj túto hlinu. A asi som tam predáva nejaké domy, tak ja si tam radšej postavím nejaký baráček z hliny. Wow. Ježiši, tu je zombík. Ja sa asi idem schovať do nejakého domu, lebo ma zabijú zombíci. A tu si môžeme získať aj nejaký loot. Dobre. Wow, a ako zemiaky mi budú asi na nič. Ale by som sa asi rád vyspal. Dobre, čau villager. Trošičku ti tu ukradnem z tvojho domčeku. No, lebo musím si vykraftiť niečo. Aspoň nejakú lopatu by som si mohol. Tak. Vykraftím si. Ja som už hrával celkom Minecraft predtým, takže aspoň niečo viem. Ešte by som si vykraftil toto, aspoň na trochu menšie bránenie. Dobre, toto si zoberiem. A idem si tu ťažiť. Mohol by som aj taký veľký baráčik, to by mi ako sadlo. Ešte lutneme pár väzničanov tu. Dobre, máš 46, to je v pohode. Tak, postavíme si tu taký barák. Nebude úplne veľký, ale bude na začiatok stačiť. Kde je ten zombík? Teraz tu asi není. Takýto, aj keď myslím, že je asi až veľmi malý, ale to nebude vadiť. Lebo ešte musím si urobiť strechu. Dobre. Urobím si aj podlahu z dreva. Tak, pôjdem sem. Ja neviem hrať Minecraft, ale som to raz hral a aspoň niečo viem, ale neviem toho úplne veľa.
To by mohlo stačiť. Ja viem, vyzerá to úplne otrasne môj baráčik, ale to mám iba na teraz. Dáme sa aj crafting. Ja by som si rád vykraftil dvere, lebo mi sem budú chodiť. Nie je tam ešte nejaké jedno drevo? Je. Dobre. Tak. Môj prvý domček za celý... Ja som vlastne ani Minecraft nehrával. Na čo mi sú 3 dvere? No dobré. Tak už... Keď ich mám 3, tak dám jeden sem. Jedný sem. A to bude stačiť. A dám ešte jedný sem. Nie, nedám. Lebo tam si chcem urobiť aj... Nechajte čestku nejaké a tak. Wow, to je čo tu? Nie, ľudia, po naučenie nikdy nechoďte do týchto jaskyní, lebo vlastne je to tam nebezpečné. Toto má typek ako urobené. Ježiši Maria, tomu asi vybuchol creeper alebo čo? Počkaj, toto si takto zoberem a dám si to okolo môjho baráčiku. Tak. Dobre, idem si to dať okolo môjho baráčiku, ale ako... Dám si sem aj tieto torčky. Tak si to tu ešte oplotíme, aby... Kamo, už tí debilní oni... Dobre, takto nejak by to mohlo byť. Budeme vychádzať sa, je to dobré. Ale to je celkom dobrý domček. Kam už ma tí oni serú? Zoberiem si aj posteľ. Aby som mal na čom spať. Sorry, villageri, ale ja proste chcem posteľ. No tak to si ako zoberiem môžem. Ale keď je ten balíček, to veľmi tomu nechápem. Nice emerald. Ty kokos, to si môžeme zobrať ako jedlo, lebo už pomaličky. Kam, prečo furt nemám hlad? Trochu divné. Aha, čo tam vidím, ľudia? Tak by sme mohli ísť. Ty kokos, im tu už vyrástli rastlinky, ľudia. Dám si zemiak. Toto si s radosťou zoberiem. Všetko. A ja si aj dám nejakú čestku tam do môjho domčeka. Dobre. Môžeme ísť tam.
To trochu zaberie. Dobrá. Ty kokos, ale títo koníky sú tu furt, keby som vedela, ako sa kraftí sedlo. Čo sa nedá vykraftiť? Dobre. Takže. A tu je gold, ale mne to nemá ako padnúť. Ne, to som sem išiel zbytočne. Je tu veľa prasát. Dobre. Pôjdeme znova do našeho domčeku, lebo už bude stmievať a už slnko pomaly bude zapadať. A v tomto domčeku som bol, či nie? Neviem. V týchto domčekoch som tu nebol pozerať. Nie, tuto nebudú častky v týchto maličkých. Tuto by mohla byť nejaká častka. No, jasné, že je. Dobre. Môžeme to zobrať. Komu, a tu sa dá aj tradiť s villagermi, či nie? Jasne, že nie. Čo oni ti dávajú pusu, alebo čo? To sa nedá ich... A dá? 26, ja nemám. Môžem ti dať jeden. Nie. No iba jeden. Tak aj keď si myslím, že mám dosť celkom chleba, ale no hej, už sa stmieva, no tak rýchlo musíme ísť. Jo. Ja rýchlo sa najem v mojej bejske. A tu si aj zoberiem čestku, lebo aby som mal dvojitú, no ako nie dvojitú, ale viete. Hej, už stmieva, no tak ideme. Ale toto je najkrajší dom, lebo je to vlastne vyrobený z prírody. Aj keď ja som ho vyrobil, ale nevadí. Dobre. Toto budeme spať. Ja sa ešte rýchlo najem pred spaním. Tá mrkva dáva tak veľa. Čo? No nič. Dobre, sa najem. Idem spať. Dobre, máme tu nový deň. A po časoch vlastne budeme tie domčeky ako keby sa premiesňovať, lebo kvôli jedlu aj... Ja som vlastne videl na onom také video, že keď ideš sem na tieto tekvice a zničíš ich, no takže vraj by ti to malo zabanovať, no to určite, no. Verím tomu veľmi. Ale mohli by sme ísť, tam je ďalšia väznica, alebo dedina. Ja to hovorím väznica po našich Čechoch, ale no proste mňa viacej baví väznica hovoriť ako dedina. Tak. Uhni. Tuto nič nemajú, to je ešte horšie ako tá. Počkať, ja sa idem s nimi trochu hrať. Poď sem. Počkaj. No poď, padni tam, áno, nie. Tak, padol. Dobre. Čo je za blbosť? Som nikdy nevidel.
Čo je tu? OK. To je osad, a či včela, čo to je? Dobre, zasa nič. Zasa nič, kámo. Vy tu nič nemáte, to si robíš srandu. Ale už by som mohol ísť ako aj trošičku pod zem, sa tam pozrieť. Tie kamene, hej, tu mám nejaké kamene. Ty kokos, ježiš, ja nemám vlastne onú sekeru, no nič. Kde mám crafting vlastne? Počkaj, ja si vlastne musím vykraftiť onu. Dobre, ideme. Tam vidíme už našu väznicu. Ale škoda, že nemám sedlo, nejakého koňa by som si mohol chočiť. Ale bohužiaľ, no. Bože. Ne. Dobre. Mohol by som si to trošičku zväčšiť. Takže takéto sa nebude asi chodiť. Tamto zabetonujem. Či ako sa to hovorí. Tak, dobre. Už tam iba takéto sa bude prechádzať. Dobre. Takže. Vykraftím si... Počkaj, nie, toto som nechcel. Tak, chcel som si vykraftiť krompáč. Takže znova to musím posunúť. Tak. Krompáč. Teraz to vlastne všetko. Meč mi netreba, lebo sekera je lepšia ako meč. A tuto idem... Tuto idem kopať niekde. Alebo že by som išiel do tejto jaskyne, tam sa nemusím aspoň... Lebo už by som chcel mať konečne niečo kamenné a nie furt drevené veci. Ty kokos, tu sú samé čierne koníky a mne sa taký páčia. Dobre, takže... Naťažíme to aspoň tak 20 cobblestoneu a potom by sme mohli ísť. Dobre, už začínam byť hladný, no tak si tu dáme mrkvu. Dobre, to bude zatiaľ stačiť. Ešte si tu dáme tak zo pár 4. Počkaj, koľko máme? 16, hej, no tak presne 4. Áno, dobré, nevadí. 18 bude v pohode. Ako... Dobre, takže musíme si vykraftiť ako poriadne... Si dáme veci, tie čo vlastne... Dobre. To nie, to idem kraftiť. Takže, tak. Krompáč. Lopatu môžeme. Toto
toto dáme tiež preč. Dobre, a ešte vykraftíme 5 soši. Takže tak. Ale to neviem, kam dáme. A môžeme to dať sem. A potom pôjdem. Dobre, toto je môj vlastne taký domček. Malý. Ako, není veľmi dobrý. Mne tu furt robia tieto blbosti s počítačom. No dobre, to je jedno. Dobre, takže. Viete vy čo, ja na to ako kakám. Ne, to som urobil tu nejakú blbosť zase. Dobre. Počkaj, typek. Kde vy líder? Ja mu to tu budem trochu zlý a tak toto mu urobím. Aj tomuto, ja sa nebude dať prejsť, takže super. Rád ľubím ľuďom zle. Nerme si srandu. Ale myslím si teda, že sme si to tu pekne aspoň začali nejakú vec, aspoň v Minecrafte a určite vyjde nová epizóda, ako nový diel v tejto časti, ako už budeme určite získavať nejaké nové veci. A tu som ešte v tomto domčeku nebol. To je čo? To je hladký, že to je oný iron. Keby to bol iron, tak to by bolo sranda. Takže pôjdeme takto sem, skúsime. Ježiši. Tuto som nebol, či bol už? Jo. Aha, tuto sú one. Je škoda, že to nie je železo, lebo keby to bolo železo, tak... Dobre. Ale je tu železo, ľudia. Dnes máme železo. Potom to vypálime a budeme mať z toho ako železo. Ale už ho tu ďalej nemáme. Iba 3 boli tu. Ako škoda, ale mohlo by tu ich byť aj viac. Ty kokos, ľudia, tu som ešte nebol, nice. Ty kokos, to koľko je tu oných emeraldov? No dobre, takže, ale ja si myslím, že pre toto video by to malo byť všetko. Určite sa vidíme pri ďalšej časti, ktorá vyjde aspoň o 2 dni, alebo o deň by mohla výjsť, aj zajtra môže výjsť. Takže ak sa vám video páčilo, určite dajte like, odber s zvončekom. No, aby vám ďalšie žiadne video neušlo. No a ja s vami vítam, s vami bola Mrkva alebo Kerot a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.